Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Čaká nás level Bohatý zásobovač. Táto úroveň precvičuje if, elif, zbieranie mincí, boj. Not a problem. Ciele poluj na ogrov, pozbieraj všetky mince. Cyklus while true na riadku 6 pomocou metódy nájdi vlajku, nájdeme najbližšiu vlajku, uložíme si ju do premennej flag. Na riadku 7 pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, nájdeme najbližšieho nepriateľa, uložíme si ho do premennej enemy. Na riadku 8 pomocou metódy nájdi najbližší predmet, tento predmet nájdeme a uložíme si ho do premennej item. Ak vlajka existuje, tak ju pôjdeme zdvihnúť. Inak, ak existuje nepriateľ, tak na neho zaútočím. Inak, ak existuje predmet, tak sa presuniem na jeho pozíciu. Pozíciu predmetu zistím pomocou vlastnosti pos, ktorá má ďalšiu vlastnosť x. Pretože pos je vlastne objekt. Nasleduje presun na poslednú luku, kde vybojujeme náš posledný boj a pozbierame zvyšné mince. V tomto leveli sme si zopakovali všetko, čo sme sa naučili v tomto svete. Našli sme vlajku, zdvihli sme ju, našli sme mincu, šli sme na jej pozíciu, objavili sme nepriateľa, zaútočili sme na neho.